Kňazikovej bude nasledovať 17. Stanislav Podlesný na koni Irén. Sledujete prešovské jazdecké preteky. Toto je druhá súťaž dnešného dňa. My budeme pokračovať aj zajtra, ale dnes ešte sledujeme súťaž Skok L, kde nám do rozoskakovania postúpilo zatiaľ 5 štartujúcich dvojíc, 4 štartujúce dvojice a práve v rozoskakovaní sa rozhodne, kto bude víťazom tejto súťaže.